Dala som mu kúpila. Ale čo by ti vrajím, že všetky sú zabalené ešte darčeky, vôbec sa nezaujíma ostatné. Čo? Joj, no tak my ešte pokračujeme, to len sme začali. Šalát vydarený, ale ten bude až na zajtra. Rybí iba. Ale dobrý šalát. A vy ako? A čo, Ježiško nič neprinesol? Ani sa neozrel, ani som nevedela, že ti prišiel, či neprišiel. Hej. No ti stále večeriame, hej. No tak nič, tak my ideme pokračovať v rozbarovaní darčekov, len som sa už normálne bála, od 5. sa ti pokúšam dovolať. Nie.